Dobrý deň, milí diváci, vítam vás pri tomto rozhovore, kde sa budeme rozprávať o renovácii pracovnej kuchynskej dosky spolu s odborníkom na nátery dreva Antonom Macangom. Vítam ťa u nás v FR Bytono, ahoj. Ahoj. Tak mohol by si nám povedať, že čím je vhodné ošetrovať drevenú pracovnú dosku v kuchyni? Čím ošetrovať? Sú dve veci, kde volíme tú renováciu a ľudia by sme si mohli zvoliť. Záleží, či ten povrch máme predtým naolejovaný alebo nalakovaný, alebo je tá nová pracovná doska úplne nová, ničím neošetrená. Sú dva varianty. Buď sa rozhodneme pre variantu lakovania, či už je to lesklý, matný alebo polomatný lak, alebo pre variantu olejovania, kde zvolíme variantu čisto naolejovania. To sú asi dva typy povrchových úprav, ktoré môžeme použiť na tú pracovnú dosku. Aha, môžeš nám aj konkrétne povedať, že ktoré sú to produkty, ktoré by sme mali použiť? Pokiaľ sa rozhodnem pre olejovanie, tak použijem produkt Legno All, je to olej, ktorý je vhodný na pracovné dosky, má certifikát na priamy styk s potravinami, je odolný naozaj, že na čokoľvek v rámci tých olejových povrchových, ktoré sa na tej pracovnej dosky používajú. Takže to je, čo sa týka olejovania. Potom tu máme časť v rámci lakovania. Pokiaľ sa rozhodneme lakovať, treba použiť výrobok Holzlak. Je to lak aj vhodný aj na tej pracovnej dosky, ktorý sa vyrába v lesklom, matnom a polomatnom prevedení. Takže tieto dva výrobky sú určené na povrchovú úpravu tej pracovnej dosky. Pokiaľ si potrebujete niečo zrenovovať v rámci tohto materiálu, tak týmito dvoma výrobkami. A čo teda napríklad, že už ju máme natretú niečím, tú pracovnú dosku v kuchyňu, alebo aj nalakovanú? Ak je nalakovaná a je už ten lak naozaj že dosť znehodnotený, alebo tie staršie typy lakov bývali nažlknuté, tak tú pracovnú dosku komplet musím vybrúsiť a následne zasa nalakovať Holzlakom 2-krát alebo 3-krát, kde vám zabezpečí nejakú takú dlhodobejšiu ochranu a máte tú renováciu hotovú. A podľa teba, alebo teda všeobecne, je vhodné použiť radšej olej alebo radšej lak na tú pracovnú kuchynskú dosku? Toto je to, čo by si tí ľudia mali naozaj uvedomiť to prvé na začiatku. S olejovaním je spojená neustála ďalšia následná renovácia, ktorá sa robí dosť často, hlavne preto, že vám na tej pracovnej doske používaním len čistej vody môžu zostať flaky po vyschnutí na tom olejovanom povrchu. Dajme tomu flaky po káve, víne, mastné flaky, po čomkoľvek, čo v kuchyni používame. A pokiaľ sa tomu chceme vyhnúť, tak by bolo treba naozaj lepšie lakovať. A dajme tomu lakovať hlboko matným lakom, kde nevidíte ani rozdiel, či je to naolejované alebo nalakované. Ale máte vtedy vyriešené problémy, čo sa týka flakov, akéhokoľvek charakteru, ktoré vám môžu vzniknúť na tej pracovnej doske. Ako dosiahneme nejaký odtieň, ktorý by sa nám páčil? Pokiaľ olejujeme, použijeme potom olejové moridlo, ktoré sa volá Legno Color. Tam si vyberiete naozaj širokú škálu odtieňov a následne na to použijete navrch fixačný olej Legno All, ktorým to zafixujete a tú renováciu máte hotovú. Inak, milí diváci, u nás nájdete pri každom produkte, aj pri týchto spomínaných, kalkulačku spotreby a veľmi jednoducho vám vlastne vypočíta, že koľko toho daného produktu budete potrebovať. Stačí si tam zadať iba metre štvorcové plochy, ktorú budete natierať a potom vlastne počet vrstiev. A budete presne vedieť, že koľko vám bude treba toho produktu. Ale môžeme si teraz povedať, že ako pripraviť tú pracovnú dosku pred nanášaním toho nátiera, či už oleja alebo laku. Pred každým typom tejto povrchovky je potrebné, aby ste ten povrch vybrúsili. Ak už tam niečo bolo nanesené, treba to vybrúsiť komplet do živého, vyčistiť, odmastiť. A či je to olejovanie alebo je to lakovanie, ten pracovný postup je úplne rovnaký. Tá príprava toho povrchu naozaj musí byť dôsledne pripravená na to, aby vám ten konečný efekt naozaj že vyzeral veľmi pekne. A teda tá samotná aplikácia je aká? Môžeš to tak zhrnúť alebo aj čím? Že či to natierať štecom alebo valčikom? Pokiaľ sa rozhodneme pre tento olej Legno All, tak je to olej, ktorý nanesiete, môžete ho naniesť valčekovaním alebo štecom, vhodným na takýto druh olejov a následne
ten prebytok, ktorý vám na tom povrchu vznikne, lebo ten povrch do seba niečo zoberie, niečo nasiekne a zbytok, ten prebytok musíte vytrieť čistou handrou, nejakým papierom nasiekalým, vytrieť, nehať vyschnúť do sucha do druhého dňa a následne previesť druhýkrát naolejovaním a vytretím a po následnom vyschnutí ten povrch môžete bezpečne používať. Pokiaľ by sme lakovali, pri očistení a pripravení povrchu nanesieme raz buď štiercom, valčekom, môžeme aj striekať ten lak, či už si vyberieme lesklý, matný alebo polomatný, nanesieme prvú vrstvu, necháme vyschnúť plus minus pár hodín, alebo presunúť z jedného dňa do druhého, kde použijeme jemný medzibrus a následne na to použijeme druhú vrstvu toho hold laku, necháme to vyschnúť a zasa následne po vytvrdnutí môžete dajme tomu tú dosku alebo ten stôl následne používať. A vedel by si tak zhrnúť našim divákom, že prečo by si tieto produkty mali kúpiť práve od nás, FRB.sk? Tak prečo kúpiť u vás priamo? Myslím si, že viete každému zákazníkovi fundovane poradiť. A z druhej strany tie výrobky, ktoré sme tu spomínali, držíte skladom, viete ich zákazníkovi poslať a doručiť do 24 hodín bez problémov kdekoľvek na Slovensku. Takže toto si myslím, že sú také základné atribúty, preto si myslím, že by si to mali objednať tí zákazníci u vás. Dobre, tak ti ďakujeme aj za uznanie, aj za rozhovor ti veľmi pekne ďakujem. Ďakujem aj. Tak sa maj pekne. A vy, milí diváci, pokiaľ budete teda chcieť niektoré z týchto produktov si zakúpiť, tak môžete u nás na www.frb.sk a pokiaľ máte ešte nejaké nejasnosti alebo otázky, kľudne nám zavolajte, sme tu pre vás na telefónnom čísle 041 202 8892 alebo nám napíšte e-mail na specialista@frb.sk. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť, majte sa pekne, dovidenia.